Vítam vás všetkých divákov u ďalšej novinky zo série Farma 17. Máme tu ďalšiu vec, čo sa udiala za minulý týždeň, a to je duel. To v ňom bola tam myška. A čo sa stalo? Konečne vypadla. Je to tam. Zbavili sme sa tej najkontroverznejšej osoby, ktorá bola na tej farme a robila dosť veľa tých konfliktov, problémov, hádiek a aj docela veľa kontentu pre Markízu. Našťastie už je mimo hru a verím tomu, že aj tá atmosféra tam teraz bude trošku príjemnejšia a nie také dusno, ako to tam bolo doteraz. Poďme si teda prečítať, že čo konkrétne o tom píšu články, som na to zvedavý a poďme na to. Ale ešte predtým, ako sa vrhneme na článok, určite vám odporúčam si vypočuť aj naše podcasty na našom druhom profile Štamgard Story. Link máte v popisku, ale ak sa ti nechce náhodou že pozerať, takisto si to vieš vypočuť aj na Spotify. Obrovský plač. S takýmito emóciami opúšťala farmu myška. Plán s Emily jej nevyšiel a tak sa v dueli stretla s Miňom, ktorý ju nemilosrdne poslal domov. Čo iné čakala? To je väčšinou tak, no, keď ide žena proti chlapovi, že ten chlap tam má podľa mňa dosť veľkú výhodu. Rozkaz znel jasne, ísť do duelu s Emily, za každú cenu. Tá mala totiž amulet salamandry, čo jej zaručovalo, že ak by s myškou prehrala, na statku by vďaka tomu zotrvala a vyhodiť by mohla kohokoľvek z farmárov. Duelant však v žiadnom prípade nemôže vopred povedať, koho si do súboja vyberie. No, to je také, že na tej farme tam dosť často zabúdajú na tie pravidlá, čiže zrejme zabudú aj na to, ako na ďalších XY vecí tam. A keďže myška a Emily spriadali taktiky a boli dohodnuté, Alica to vyhodnotila ako hrubé porušenie pravidel. A bývalá Ružička si tak musela do duelu vybrať niekoho iného. Voľba padla na Miňa. Konečne si to tá Alica všimla a ich potrestali tak, ako to má byť. Na to sme dlho čakali, lebo to tie pravidlá tam doteraz neriešila. Tak, ako by mala, samozrejme. Myška bola naštartovaná, že s ním duel vyhrá a vráti sa naspäť. No tá ona určite. Žiaľ v arene mu nestačila a musela si baliť kufre domov. Rozlúčka bola plná slz. Neviem ako vy, ale ja som jednoznačne rád, že už konečne sa aj vypadla a aj tí farmári tam budú mať fakt taký väčší kľud, lebo to je tak kontroverzná a osobne za mňa nepríjemná osoba, že ja si neviem predstaviť byť tam s ňou na farme. Ale už keď som teda pri tom, aby ste chceli vidieť mňa budúci rok na farme, poďme to spolu vyhypiť a označiť Markízu v komentároch. Možno si to všimnú a možno si ma aj vyberú, uvidíme. Za vyskúšanie nič nedáme, ďakujem vám všetkým určite za podporu. A máme tu teda aj vyjadrenie myšky. Som zo seba veľmi sklamaná. Aj keď som dala do toho všetko, neviem sa ani otočiť a pozrieť sa im do očí, pretože ma mrzí, že som ich sklamala. Stále mi všetci hovorili, ako ma tu chcú. Pritom som stále počula, že povzbudzovali iba Miňa. Plakala myška. Akože čakala aj dačo iné. Reálne neverím tomu, že to tí farmári ju chcú naspäť okrem toho jej priateľa. No. Nechcela som ešte odísť, mám tu ľudí, ktorých milujem, mám tu zvieratá, mám tu kravičku, jahodu. Skôr budem smutná za tými zvieratami, pretože s týmito ľuďmi sa vonku uvidím, ale zvieratá už nikdy neuvidím, pokračovala s plačom. Pri emotívnej rozlúčke sa stihla ešte rafnúť s Dorotou, s ktorou mala nespočetne veľa konfliktov. Asi si nebudeme ani ruku podávať, konštatovala Dorota, keď sa blížila k myške. No, to je už také trošku od Doroty, akože áno, treba to brať s tým, že je to reality show, je to hra, že sú tam zavretí niekoľko dní a aj keď sú nejaké tam rivalky, nadávali si tam a mali tam problémy, tak tú ruku podať je už podľa mňa, že to najmenej. Prekvapivo ju však napriek tomu objala, no myška jej to neopetovala. To je to, že majú medzi sebou taký konflikt, že obe sú tvrdohlavé v tomto. Mrzí ma to, povedala jej Dorota. Neverím ti, aj toto objatie bolo na silu, úplne zbytočné, odvrkla myška. Najemotívnejšia časť prišla, keď k nej pristúpil Marian, do ktorého sa na statku zamilovala. Budem ťa čakať, sľúbila mu. Ľúbim ťa, povedal jej Majo. A ja teba, poboskala ho myška. Keď všetci odišli, spustila srdcervúci plač. Strašne som tu chcela ostať, strašne, opakovala Marekovi Fašankovi. Ľudia, určite mi napíšte, som ja na to zvedavý, že či by ste tam ešte chceli vidieť na tej farme myšku, či by ste brali to, že by ešte dostala šancu sa tam vrátiť, alebo ste radi za to, že už konečne vypadla. Ja osobne
keby to mám brať z pohľadu z tých farmárov, tak ja by som bol veľmi rád za to, že už odišla. Ja by som sa snažil ju vyhodiť akože úprimne už v prvom, druhom týždni. Nechala som tu ľudí, ktorí mi strašne prirastli k srdcu. Keď vyjde Majči von z farmy, ja ho budem čakať. On mi sľúbil, že prvé, čo spraví, bude, že príde za mnou. Zoberiem ho na poriadne pivo a potom pôjdeme ku mne domov. Jahoda mi tu bude chýbať asi tak, ako mi tu chýbala čokoláda. Dokonca za mnou prišla do dovolenskej chatky. Ona sa naozaj prišla asi rozlúčiť. Strašne sa teším na svojho syna, rodinu a na kamarátov, za ktorými hneď teraz idem. Po syna si pôjdem hneď potom, dodala Miška. To je taká vec, čo ja som si všimol aj pri ďalších facebookových článkoch a podobne, že ľudí dosť zarazilo to, že Miška uprednostní svojich kamarátov pred svojim synom. Čo aj za mňa je také dosť zvláštne, lebo myslím si, že každý chce vidieť najskôr svoju rodinu, keď vyjde takto a potom kľudne večer, hej, s kamarátmi si vybehnú na nejaké tu pivo, alebo to je jedno. Ale zaskočilo to aj mňa, zaskočilo to strašne veľa ľudí a verím, že tí, čo sledujete farmu, tá takisto aj vás. Ale tu máme tu jej povahu, aká ona je vlastne. Ale to ešte nie je všetko, čo sa udialo na našej farme a je tu veľký návrat na farmu. Farmárov čakalo aj prekvapenie. Na statok sa vrátil člen obsadenia, o ktorom si mysleli, že ho viac neuvidia. Vrátila sa korytnačka, ktorú farmári pred niekoľkými týždňami stratili a nevedeli ju nájsť. 50-ročný veľký živočích ušiel niekoľko kilometrov do najbližšej dediny, kde ho našli miestni. A tí už sa ozvali štábu. Farmár Martin tak mohol pripísať na ich spoločné konto 5000 eur, ktoré mali doteraz zablokované, kým sa korytnačka znovu nenájde. Čiže nakoniec tu máme ešte ďalší happy ending a farmári spokojne už mohli ísť na farmu. Toto bude z dnešných noviniek všetko. Napíšte mi určite do komentárov, čo si o tom myslíte, rád si to prečítam a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute!